Marlenka. Medové guličky od Marlenky. Sponzorom programu je e-tabletka. Online lekáreň s expresne rýchlym doručením. E-tabletka. Zdravý život na jeden klik. Dobrodružstvá kriminalistiky. Uvidíte na Joj Krimi. Mrzí ma. Detektív Myšlienky vraha. Uvidíte na Joj Krimi. Pán Bača, aj vy chcete tento účet? A čo tak dýchajúci balónik? Ja chcem tento účet, lebo má ten oný detský platobný náramok Smartie, že by som deti priučil peniazom. Ale keď deti nebudú kupovať zbytočnosti, tak sú bez roboty. U nás sa vaše roboty dosť. Joj, každý chce tento účet. 365 banka. Keď staviaš Sparkside, staviaš ako Arnold. Wow. Pozri na tú silu. Učím sa od najlepších. Vždy je čo zlepšovať. Máš na to. Najbližšia lekáreň je tá online. V Dr. Max aj Omarit. Liek na úľavu od symptómov alergie a žihľavky, s ktorým zvládnete náročný deň. Dr. Max. Jednotka v starostlivosti už 20 rokov. Vitajte v najväčšej komunite tipérov, kde si každý... Tip Sport Liga? Na poschodí vpravo. Oktagon, že? Nie, dnes tenis. Hneď tu za barom, kde si každý nájde vo svojom mobile všetky streamy zápasov. Tip Sport Liga naživo v jedinej stávkovej so streamami. Tip Sport. Nech vás Veľká noc neprekvapí. Od štvrtka v Lidli šalátové uhorky iba 59 centov za kus pri kúpe jednej plus jedna zadarmo z Lidl Plus. Kuracie stehenné rezne bez kosti a kože len 3,99 za kilogram. A Pilos Gouda iba 2,69 za 400 gramový vloček. Lidl sa oplatí. Ľadovo namrazený Jägermeister sprevádza noci už celé generácie. Ikona, ktorá sa nikdy nestratila v dave. Príbehy, ktoré zostávajú. Atmosféra, ktorá spája. Noc patrí nám. Jägermeister. Nie ste už najmladší, ale do starého železa určite nepatríte. Nie ste predsa žiadne Béčko. A už vôbec nie Céčko. Zostaňte fit v každom veku s výživovými doplnkami Silver. S dvojitým Véčkom. Silver. Vyskúšajte novinky Silver Joy Play na podporu imunity. Vitamín C a vitamín D za tie najlepšie ceny. Len na silver.sk s dvojitým Véčkom. Každý o sebe tvrdí, že je najlacnejší. Ale u koho je váš nákup skutočne najlacnejší? Porovnali sme ceny nákupov a výsledky hovoria jasne. Lidl je v celom rebríčku bezkonkurenčne najlacnejší. Prieskum potvrdil, že Lidl je lídrom nízkych cien. Nakupujte tam, kde sa to skutočne oplatí. Cenové fakty. Lidl je lídrom nízkych cien. Lidl sa oplatí. A kedy tá práčka dorazí? Na Alze si môžeš vybrať. Dopoludnia či popoludní? Sobotu dopoludnia. Ale čo montáž? Tiež Alza. Práčka je doma. A čo televízor na chalupu? Veľké spotrebiče doručíme všade, vyniesieme, namontujeme, vyber si čas. Alza.sk. Väčší výber, lepšie ceny. Väčší výber, lepšie ceny. XXX ľud, väčší výber, lepšie ceny. Väčší výber, lepšie ceny. S červenou stoličkou. Zľava 55% na plánované kuchyne nemeckej kvality. XXX Lutz, ten s tou červenou stoličkou. Čudné číslo na vahe? Toď na baj. Auto je zas v oprave. Toď na baj. Bike pre každého a všetko na bike nájdeš na mtbiker.sk. Pri termínovanom vklade je najdôležitejší úrok. Preto u nás máte na termínovanom vklade úrok 3,2% ročne. 3,2? 3,2.
Tak to beriem. Tak to by ste mali. Už nie je nad čím rozmýšľať. Príďte si pre termínovaný vklad s úrokom 3,2% ročne. Na pobočkách v každom okrese. Prima banka. Hviezdy detskej stanice Jojko vyrážajú na spoločné turné do kinosál. Ktoré obľúbené detské postavičky precestujú Slovensko, sa dozviete v Top Star 13. marca na Jojke. Svojrázný inšpektor. Jak se jmenujete vy? Poručík Kolombo. Křestní jméno? Poručík. S neomylným inštinktom. Jen jedna kulka do zátilu. To je mi na tom divný. Co by mohl zrovna tady hledat? Ktorému neunikne žiaden detail. Na okne sme zistili stopy po vloupání. To bude asi ten v teriskách. Zahoďte to. Kolombo. V sobotu o 23:00 na Joj Krimi. Mám mu někdo přepad, u mě v bytě. Svázali, zalepili pusu. Kde je Amálka? To muselo být plánované, to je prostě normální únos. Mám to zboží pro tvýho klienta. Podle posudků soudních znalců není schopen hlubšího citu, emocí ani empatie. Je schopen zabíjet? Amálka není cíl. Cíl jsem já. Tiene v hmle. V sobotu o 20:10 na Joj Krimi. Aurora miluje záhady. Ty si našla ľudskú lebku a schovala si ju? A urobí všetko preto, aby ich na vlastnú päsť vyriešila. Teraz urob, čo máš a odovzdaj ju polícii. My ju totiž použijeme na dolepenie vraha. Nikdy to nie je zjavne podozrivý. Skutočné vraždy. V sobotu o 18:00 na Joj Krimi. Pani Kolová, tento dom by bol stredobodom celého rezortu. Toto je môj domov a nikdy nebude na predaj za nejakú cenu. Musí z toho pozemku zvyšnúť. Čo je presne váš plán? Nepotrebujem plán. Oni ho potrebujú. V minulosti ste museli byť skvelá. O, Zlatko, ja som skvelá stále. Nezlomná Ellen. V sobotu o 20:40 na Jojke. Ľudia si myslia, že priania sú iba myšlienky. Ale nie, priania sú súčasťou tvojho srdca. Tou najlepšou súčasťou. Želajte si, čo len chcete. Som úspešná žena. Som úspešná žena. Na Veľkú noc sa to môže splniť. Ale nie vždy. A možno áno. Užite si sviatky plné príbehov. Dobre, a čo s tým mám robiť? Je čarovný! Dobrodružstva. Toto je úplne iný level. A zábavy. Bezo mňa by si bol stratený. Nie je to znamenie. Na tento moment som čakala celý môj všivavý život! Veľká noc splnených prianí. Iba na Jojke. Vyzerám ako stará mama. Ale... Polda. Uvidíte na Joj Krimi. Decká, budúcnosť je vaša a preto každé bábätko na Slovensku od nás dostane na investičné sporenie bonus 40 €. Slovenská sporiteľňa. Mobil budem na noc vypínať. Nebudem nikomu posielať ani zdieľať svoje fotky, ak ho osobne nepoznám. Nebudem si sťahovať hry bez povolenia rodičov. S prvým mobilom prichádza veľká zodpovednosť. Zoberte ho svojim deťom aj s paušálikom od Orangeu. Orange je tu. Ja sa vrátim. Na veľkosti projektu nezáleží. Máš na to.
Teraz s 3 produktami len za 3,90. A k tomu McNuggetky za 1 euro. Nice Price Combo. Iba v McDonald's. Poskladaj si radosť podľa seba. Čo to bude dnes? Mám tu niečo pre každého. Kúp napríklad novinky Samsung ako bezdrôtové slúchadlá Galaxy Buds 4 alebo telefón Galaxy S26 Ultra. Čo do polnoci objednáš? Ráno v Alza boxe máš. Alza.sk. Nech vás Veľká noc neprekvapí. Od štvrtka v Lidli filé z aliašskej tresky iba 2,99 za 600 gramov z Lidl Plus. Budvar len 56 centov pri kúpe 4 plus 2 zadarmo z Lidl Plus. A víno pivnica Tibava iba €86 pri kúpe 2 plus 1 zadarmo z Lidl Plus. Lidl sa oplatí. Ľadovo namrazený Jägermeister sprevádza noci už celé generácie. Ikona, ktorá sa nikdy nestratila v dave. Príbehy, ktoré zostávajú. Atmosféra, ktorá spája. Noc patrí nám. Jägermeister. Televízia Joj Šport ťa spolu s Kauflandom a Koala Tours opäť zoberie na majstrovstvá sveta v hokeji. Hokej je na Jojke a ty si môžeš vychutnať zápas nášho tímu exkluzívne priamo na šampionáte vo Švajčiarsku. Pošli SMS v tvare hokej na číslo 709. Nakúp si dobroty, odlož si svoj bloček z nákupu a ak ťa vyžrebujeme a odpovieš správne na jednoduchú otázku, poletíš s nami na šampionát. Toto sú tí, ktorí vyhrali minulý rok. Teraz sa to môže podariť práve tebe. Nenechaj si ujsť fantastickú príležitosť. Vyhraj 2 letenky a k tomu 2 vstupenky na veľké derby Slovensko-Česko na svetovom šampionáte. Viac informácií o súťaži nájdeš na jojsport.sk. Sympatický bostonský detektív pomáha polícii s vyšetrovaním zločinov. Záhady na ostrove. V nedeľu o 18:00 na Joj Krimi. Mám mu někdo přepad, u mě v bytě. Svázali, zalepili pusu. Kde je Amálka? To muselo být plánované, to je prostě normální únos. Mám to zboží pro tvýho klienta. Podle posudků soudních znalců není schopen hlubšího citu, emocí ani empatie. Je schopen zabíjet? Amálka není cíl. Cíl jsem já. Tiene v hmle. V sobotu o 20:10 na Joj Krimi. 3D tlačiar Tomáš vytasil svoju najväčšiu zbraň. Som si z jedného seriálu spravil Chainsaw Mana. Musím říct si, že jsem se pak sama jakože i bal. No Hajdino srdce už neobmekčí nič. To vyzerá ako pneumatika. Smart Guy Tomáš si užíva večeru s Dominikou. Vieš, vyskúšam to k noči. Tak na zdravíčko. A ostatní si vytúžené rande musia najprv zaslúžiť. Idete mi pomôcť, chalani? Podľa mňa by si to mal zvládať sám za ten včerajšok. A keby som chodila so striptérom, tak by ti to vadilo? Striptér. Vyzeral si... Ja, no, umelec. Takže na rande si beriem... neviem, ako sa... Mama ožeň ma. V pondelok o 20:40 na Jojke. S malou neposednou hviezdou zdravím ťa. zažijete veľkú noc splnených prianí. Priania sú súčasťou tvojho srdca. Sú dokonalé. Môžem si snáď priať, priniesť niečo viac a nádej. Prianie už čoskoro na Jojke. Colombo. Uvidíte na Joj Krimi. Bolo to na predmestí.